V našich školách sa potichu odohráva malá revolúcia a my sa na ňu teraz pozrieme zblízka. Volá sa škola funkčného dýchania a rieši jeden obrovský, no často prehliadaný problém, ktorý sa týka takmer polovice všetkých detí. Ukážeme si, ako taká obyčajná vec, ako je jediný správny nádych, dokáže zmeniť nielen atmosféru v triede, ale možno aj celú budúcnosť vzdelávania. Áno, tento citát to vystihuje úplne presne. Viete, nehovoríme tu o takomto tichu, ktoré nastane, keď učiteľ zvýši hlas. Vôbec nie. Toto je ticho, ktoré prichádza zvnútra. Je to stav hlbokého pokoja a koncentrácie, ktorý sa rodí priamo v deťoch, keď sa naučia pracovať so svojím dýchom. Ale predtým, ako sa dostaneme k riešeniu, musíme najprv naozaj pochopiť, aký veľký problém vlastne riešime. Aby sme pochopili, prečo je táto zmena taká zásadná, musíme sa pozrieť na jeden problém. Problém, ktorý je tak trochu skrytý, aj keď je všade okolo nás a týka sa obrovského množstva detí. Takže položme si kľúčovú otázku. Čo je tá skrytá zdravotná kríza, ktorá potichu ovplyvňuje schopnosť našich detí učiť sa, sústrediť sa a, skrátka byť zdravé? Odpoveď je prekvapivo jednoduchá, no zároveň celkom šokujúca. A to číslo je 50%. Áno, počujete správne. Predstavte si to. Polovica všetkých malých detí nedýcha správne. Jednoducho dýchajú ústami, čo naozaj nie je len nejaký zlozvyk. Je to spúšťač celej reťaze vážnych problémov. No a toto nám ukazuje, kam až to môže zájsť. Chrápanie u dieťaťa to nie je v poriadku. Je to červená vlajka. Štúdie ukazujú, že u takmer polovice týchto detí sa neskôr môžu rozvinúť poruchy pozornosti, napríklad ADHD. Ale nejde len o to. Hovoríme o oslabenej imunite, spomalenom vývoji mozgu a priamom dopade na schopnosť učiť sa. A trvalé zníženie kapacity plúc až o 20%, to je už naozaj vážna vec. Ale, a to je na tomto najdôležitejšie, existuje riešenie. Riešenie, ktoré je až neuveriteľne jednoduché, dostupné a skrýva sa v tej najobyčajnejšej veci, ktorú robíme všetci, každý jeden deň, v našom dychu. A ako to už býva, za takýmito skvelými myšlienkami často stojí konkrétny človek. V tomto prípade je to Magdalena Slezáková, riaditeľka školy, ktorá si jedného dňa povedala, že škola predsa nie je len o biflovaní poučiek. Je hlavne o deťoch, o ich pohode a zdraví. A tak sa spojila s odborníkmi a spoločne priniesli niečo tak základné, ako je správny dých, priamo do školských hlavíc. Takže, poďme si to ujasniť. Čo to vlastne je to funkčné dýchanie? Jedna vec je istá. Nie je to žiadna ezoterika. Je to program, ktorý stojí na pevných vedeckých základoch, využíva jednoduché, ale nesmierne účinné techniky na zlepšenie zdravia, sústredenia a samozrejme emočnej pohody. Dobre, znie to naozaj sľubné, ale možno si hovoríte, má to aj nejakú oficiálnu pečať? Je to niečím podložené? Poďme sa na to pozrieť. Tu je odpoveď, čierne na bielom. Tento projekt má nielen pevné vedecké základy, ale získal aj oficiálnu akreditáciu od Slovenského ministerstva školstva. Takže to nie je len nápad pár nadšencov, ale overený a schválený vzdelávací program. A čo presne ministerstvo povedalo? Že projekt je inovatívny, že perfektne zapadá do toho, čo by moderné vzdelávanie malo prinášať a hlavne, že má jasné a preukázateľné prínosy pre všetkých, pre žiakov aj pre učiteľov a tomu dáva obrovskú kredibilitu. A tie vedecké základy, o ktorých hovoríme? No, nie sú to len nejaké prázdne slová. Program čerpá z medzinárodne uznávaných metód ako Oxygen Advantage alebo Butejková metóda. Všetko je to podložené modernou neurovedou, ktorá dnes už presne vie, ako náš dých ovplyvňuje mozog, emócie aj schopnosť sústrediť sa. Dobre, teóriu a oficiálne potvrdenia máme za sebou. Teraz sa poďme pozrieť, ako to vyzerá v reálnom živote, bežnej triede. Ako sa táto myšlienka premieta do každodenného fungovania žiakov a učiteľov. A toto je ten najlepší dôkaz priamo z praxe. Keď samotná riaditeľka, ktorá to vidí každý deň na vlastné oči, povie, že deti zrazu nie sú hlučné a dokážu sa sústrediť, tak to je to najsilnejšie svedectvo. Jeden krátky nádych pred písomkou, chvíľka na upokojení na začiatku hodiny, to nie je žiadna záťaž navyše. Práve naopak, je to obrovská pomoc. A viete, čo je na tom úplne skvelé? Tá univerzálnosť. Toto nie je nejaký nový predmet, ktorý sa musí na silu vtesnať do rozvrhu. Dá sa to úplne prirodzene vpliesť do akejkoľvek hodiny.
Na biológii sa skúma dýchací systém, na matematike sa počíta dýchová frekvencia, na dejepise sa pátra po starých technikách, v fantázii sa tu naozaj medze nekladú. A funguje to na obe strany. To je na tomto pekné. Deti sa lepšie sústredia, sú pokojnejšie, zdravšie a učitelia, tí dostanú do rúk úžasný nástroj, ako vytvoriť lepšiu atmosféru v triede a zároveň, ako lepšie zvládať svoj vlastný stres. Pretože povedzme si úprimne, keď je v pokoji učiteľ, sú v pokoji aj deti. Tento skvelý nápad, našťastie, nezostal zatvorený v jedinej škole. Práve naopak. Vďaka spolupráci s univerzitami a celonárodnému projektu sa táto myšlienka šíri ďalej. Víziou je, aby škola nebola len miestom pre známky, ale priestorom, kde sa deti naučia nielen násobilku, ale aj to, ako sa nadýchnuť k lepšiemu sústredeniu a celoživotnej pohode. A tým sa dostávame k záverečnej myšlienke, takej na zamyslenie. Ak jeden jediný správny nádych má silu zmieniť deň, atmosféru v triede a možno aj budúcnosť vzdelávania, otázka teda znie, čo by to mohlo urobiť s celým našim školským systémom. Ak vás tento projekt zaujal a chceli by ste sa dozvedieť viac, alebo možno nadviazať spoluprácu, všetky potrebné informácie nájdete na stránkach Breath and Body Academy. Ďakujem za pozornosť.